Ahojte bajkeri a bajkerky. Dneska vyrážame od Rastcesníka Pilanskej, čo je kúsok nad Zochovou chatou. A ideme si tu spraviť jeden taký pekný okruh. A ukážem vám aj jednu cestičku, ktorú som vám v predchádzajúcich videách slúbil. Zatiaľ takto z rána ešte celkom sviežo, hlavne v tých zjazdíkoch. A teplota by mala stúpať, tak by to malo byť OK. No a teraz začíname pomaličky stúpať k ďalšiemu rastcesníku Húbalova. Teraz vlastne ideme po modrom C-čku a tuto, ak nás začína ten rastcesník Húbalova, tak sa odkloníme na červené C-čko. Škoda, že vám nemôžem cez kameru preniesť aj ten nádherný svieži lesný vzduch, ktorý je teraz ráno. Vlastne teraz smerujeme k rastcesníku Pánske uhliská. A vlastne toto stúpanie už ste mali možnosť vidieť na začiatku sezóny, kedy sme išli na Solný vrch. A teraz vlastne kúsok tiež pôjdeme po tejto dráhe a tam sa napojíme na taký okruh. A toto je vlastne zároveň turistický chodníček, červená a modrá, ktorá vlastne vedie na vrch Vysoká. Spomínaný rastcesník Pánske uhliská. My ideme teraz doľava a my si spraviť taký okruh a potom by sme sa mali vracať z toho Singlaču vpravo. A tuto je vlastne tá odbočka hore, kde je to červené C-čko, ale my ideme tadiaľto po neznačenej cestičke. Celý čas vlastne by to malo byť takáto pekná zvážnicová cestička, široká a relatívne aj vyjazdená. Trošku rozmočený úsek. Vyzerá, že si dá obísť. No, dúfajme, že takýchto rozbahnených úsekov bude čo najmenej.
A tuto vlastne, kto by chcel, tak doľava je odbočka na Solný vrch. A keď chcete vidieť, ako to tam vyzerá hore, tak si môžete pozrieť naše prvé video z tohto ročnej sezóny a vtedy sme tam vlastne boli už priamo hore. Teraz ja pokračujem po tejto neznačenej cestičke, ktorá nás privedie k ďalšiemu takému peknému výhľadu. No a tuto sa nám to už pomaličky otvára. Čo poviete? Krása, nie? Tuto vlastne na jar bol ešte tento strom, pri ktorom som sa zafotil, ale už je celý spráchnený od toho času. Pokračujeme ďalej po tej neznačenej cestičke. Zadiaľ to vlastne neviem prvýkrát. Teraz by sme mali len klesať až po cestník zadnej hlinené. A tam sa napojíme na červenú Štefánikovú cyklomagistrálu. A tu je to pekne rozmočené. Musím zasadnúť a obísť to. No tak tu je tých blátových prejazdov na každom úseku. No a cestička je to pekná. Z Vážnice, z Pády do údolia. A tu sa budeme prudko stáčať doprava. Vyzerá, že nejaké výhľady sa nám tu otvoria. Vlastne iba takéto niečo do údolia, ale viditeľnosť je celkom dobrá. Mali takú vracačku.
na chvíľku zastavil. Tu je taká skala. Tá je to preteká potôček cez cestičku smerom dole. A do toho tento pekný zjazdík. Za mňa nádhera. Len vlastne toto všetko, čo teraz klesáme dole, tak budeme musieť vystúpať po tej Štefánikovej cyklomagistrále, ktorá nás za chvíľočku čaká. No a tu už pomaličky začíname stúpať. Zatiaľ je tu takýto asfaltový povrch. Ale ten sa onedlho zmení. Vlastne kebyže pokračujete ešte ďalej smerom nadol, tak sa dostanete až do rohožníka. No a to stúpanie má niečo cez 7 km a 400 výškových metrov prevýšenie. Tak som sám zvedavý, že jak mi to pôjde. No, vyzerá, že aj tuto pôjdeme popri potôčiku po pravej strane. Pekné to tu je. Takže aj v Malých Karpatoch je stále čo objavovať. Tu je ešte pekne vidieť ten potôčik. A zároveň pred nami aj rastesník, zadne hlinené. Tam sa stočíme doprava smerom na to červené C-čko. A ak by ste pokračovali ďalej rovno, tak sa dostanete do sedla Skalka. No a ideme bojovať s terénom, s výškovými metrami. Od začiatku sa to tu prúdko dvíha. Ale aspoň zároveň to je taký tréning na budúcotýždňový kalnícky maratón. Tam sú tiež pekné stoječky. Aj toto je vlastne úsek, ktorý idem prvýkrát. Ale tiež musím povedať, že napriek tomu, že to je stúpanie, tak to je veľmi pekné. Takže opäť sa potvrdzuje len ten charakter červeného C-čka v Malých Karpatoch. Je to kúsok prejazd z takúto otvorenú pasáž a na tom slnečku už je teda pekné teplúčko. A v ďalke môžete vidieť ten profil, aj keď kamera to trochu skresluje, ale aspoň pre predstavu. Aj keď ani v opačnom smere by to nebolo zlé, že najprv si sklesať túto magistrálu a potom to hore vyšlapať po tej neznačenej cestičke. A tak to možno vyskúšam niekedy na budúce. A stále, ako vidíte, ten sklon stále celkom stúpa. A preto sú tu aj takéto vracačky tej zvážnice, ktoré sa zarývajú do tých vrstevníc. A teraz kúsok taký miernejší úsek na vydýchanie.
a potom zase bomby do stúpania. Poviem vám, že není to tu zadarmo. A zároveň sa nachádzame aj niekde v polovici dnešného okruhu. Ak máte radi kopce a prudké stúpania, tak odporúčam zaradiť tento úsek do vašej jazdy. A opäť ďalšia vracačka do ďalšieho prudkého stúpania. Stále, ako vidíte, trápime sa v stúpaní v červenom C-čku. Opäť po ľavej strane je takýto pekný skalný útvar popri tom našom fajnovom stúpaní. A tuto sa vlastne dostávame takémuto skalnému oku a zároveň aj k takémuto peknému výhľadkovému miestu. Akože tam je nejaký fotograf, že ruším tu s dronom. Ne, čauko. No, ideme na to. Dobre, čauko. Čavec. No a ešte z tohoto pohľadu vám dám takéto pekné výhľady. Vlastne vzadu je vidieť aj kúsoček Plaveckého hradu, ale na kamerke to asi nezachytím. No poďme si teda ešte vystúpať posledných 140 výškových v tomto úseku. Tak toto je dobrá drina. Toto je vlastne odbočka doprava pre turistov, ktorí sa chcú dostať na vrch Vysoká, a my máme túto odbočku doľava, červené C-čko. Máme zase kúsok výšlapík, ale za chvíľu sa dostaneme znovu k tomu rázcestníku Pánske Uhliska a odtiaľ smerom na Hubalovu. A tuto pred nami je ten rázcestník Pánske Uhliska. A zbehneme to tady doľava po turistickej. No, myslel som, že tento strom už tu nebude.
rastie sníh Hubalová. Ja tuto využijem tú lavičku, aby som doplnil trošku cukrov. Tak šupneme si takéto rýchle cukríky a pokračujeme ďalej. Cukry doplnené, tak môžeme pokračovať po červenom C-čku. Toto je tiež vlastne taká spojnica, na ktorej budú aj pekné výhľadíky. Tentokrát na vrch Skalnatá. A keďže sme ešte nemali dneska suchý vtip, tak si ho môžeme dať teraz v tomto stúpaničku. Manželka vyčítavo hovorí manželovi: premárnila som s tebou najlepšie roky svojho života. Manžel tak začudovane hovorí: preboha, to môže byť ešte horšie. Čauko. No, vždycky, keď tady to prechádzam, tak musím spomenúť, že tuto smerom doprava je odbočka na vrch Gajdoš. Tam sa dá ísť pozrieť. Je to tuto presne na vrch. Nejakých 500-600 metrov vystúpate a sú tam aj nejaké výhľady smerom na Skalnatú, ale tie my uvidíme aj smerom táďalto po tejto cestičke. A toto je presne ono. Týmto smerom vrch Gajdoš a smerom doľava vrch Skalnatá. A my tuto pri tomto červenom C-čku pokračujeme týmto smerom. A tuto už by sme mali viac menej len stúpať až smerom k Čermákovej lúke. Ak to bude taký pekný zjazdík. Tak. No, dá sa tu pekne plynulo šlapať, ako vidíte. Ide to tak mierne dolu. No a tuto už smerom doľava vchádzame na tú lúčku Čermák. Tak. A tuto sme si odbočili, ešte si vyšlapeme túto zelenú turistickú, na ktorej bude ďalší pekný výhľad do okolia. Zároveň sme sa už prehúpli aj cez 20. km dnešného okruhu. Čiže zostáva nám ešte nejakých 7 km do konca. A na záver nás čaká taký pekný zjazdík. A vidím, že už nejaký biker nám stojí pri tom výhľade. No a toto je presne ono. V pozadí je tam vidieť aj rozhľadňu Veľkej Homole. My teraz vlastne mierime popod to sedlo Veľkej Homole a potom sa spustíme po tom zjazdíku. Čauko.
Zdravím. A táto trasa je dosť frekventovaná, čo sa týka turistov, pretože všetci sa vracajú z Veľkej Homole, Chaty, Žoska. Napriek tomu, že svieti slnko, je to celkom zaťahnuté v tom lese. Pre istotu spomaliť na takéto zákruty, ak by náhodou išli turisti. Díky. Prešli sme rázcestník z Bojnické. Tu sú takéto pekné výhľady do okolia. No a vyrúbané je toto pekné. Som dlhšie tadiaľ to neišiel, ale naposledy sa mi zdá, že tu bolo o mnoho viacej tých stromov. Vápenka. To pokračujeme rovno. Raz som vlastne už išiel aj smerom doprava po tej zelenej turistickej. Smerom na Veľkú Homolu, keď som išiel, ale tam to bolo treba aj tlačiť. Celkom strmý úsek turistický. Tuto sa držíme cestičky vpravo. Označené ako žltá turistická. Tu je to celkom navlhnuté ešte. Nestihlo to preschnúť. Predsa len to priame slnko sem nemá taký dosah. No a tuto máme ten spomínaný rázcestník nad Hvezdárňou. Smerom tuto dohora sa dostanete k Veľkej Homole, ale my vlastne ideme dole po Červenej smerom k Tisovým skalám z Ochovej Chate. Kamenné úseky, fajnové.
Krásny úsek. No a túto si teraz prejdeme po takom drevenom mostiku. Díky. No a tuto máme takúto nádheru. Takýto výhľad zo zjazdovky. Vlastne rástesník Tisové skaly. Potom takéto posedeničko, kde sa môžete vyvaliť a oddychnúť si. A my si dáme tento zjazdík po červenej. V zime, keď som sa to sánkoval, tak to bolo celkom klské. Ale dneska to bude pohodička. Vlastne pri spodku z jazdovky. A túto dole ešte vlastne takáto pekná vodná nádrž, pri ktorej sa dá tiež oddychnúť na lehátkach. A tu nás to vlastne vyhodilo pri parkovisku na Zochovej chate. Ja si tu ešte vyšlapem tento mierny asfaltový kopček. No vlastne dnešný okruh bude končiť. Tak napíšte do komentára, či sa vám páčil, prípadne či túto trasu jazdievate a vidíme sa pri ďalšom type na cyklovýlet. Čaute.